Vážení hostia, vážené dámy, vážení páni, priatelia poľovníci. Dovolte mi, aby som vás v mene všetkých členov nášho poľovníckeho združenia Líška so sídlom v Senohrade privítal už na dnešnom, aj keď sme si neistí, ale možno, že je to jubilejný, plus jeden mínus hore alebo dole. Prieme sa o to, či je to jubilejný, alebo je už po jubilejnom, alebo ešte pred. Nevedieme nejakú extra históriu, takže sme trošku v polemikách. Ale dovolte mi, aby som vám mene všetkých členov nášho poľovníckeho združenia privítal. Zvláštne dovolte medzi nami privítať našich hostí, ktorými dnes sú náš správca našej farnosti, magister Martin Kňažek. Ďalšími hostiami sú náš predseda našej okresnej poľovníckej organizácie, pán inžinier Húroš. Za okresnú organizáciu našu poľovnícku grupine vítam takisto pána inžiniera Mitera. Samozrejme vítam aj ich drahé polovičky, ktoré ich doprevádzajú na dnešnom plese. Pani starostka trošku meška, čiže ju privítam už potom dodatočne niekde tam pri bufete. Ja vám chcem poprieť, aby ste sa na dnešnom plese cítili tak ako ozaj, keby bol jubilejný a odchádzali by ste s takým predsavzatím, že oplatilo sa sem prísť a oplatí sa sem prísť ešte. Ďakujem. Ďakujem predsedovi za slovo. Len tak mimochodom, ak nejaká chvála, tak za mňou, hej, za hospodárom, a nejaká Hana alebo bude niečo zle, tak za predsedom. Ja vás tiež chcem privítať čo najsrdečnejšie. Keďže sa v tohto roku stretávame prvýkrát, tak vám chcem všetkým zablahoželať veľa zdravia, šťastia, božského požehnania, poľovníkom nám, presnú mužku, veľa pekných zážitkov poľovníckých, polovičkám, čo sa týka kamarátkam, priateľkám, manželkám, pochopenie pre náš koníček. A chcel by som tak trošku vyzdvihnúť, že ten dátum narodenia, tá peťka, to má, nemyslím v dátume, ale v roku, nejaké také okrúhle, tak by som obzvlášť chcel popriať. Máme dneska takého nášho člena, ktorý sa dožil 6.1., to je nie tak dávno, 70 rokov, je to Števko Korčok. Osobne by som mu chcel potom popriať aj z tejto strany. No a takisto, ako predseda povedal, prajem vám príjemnú zábavu, aby sme sa takto na rok znova zišli a pozdvihnutím tejto čase otváram dnešný poľovnícky ples. Na zdravie. Zabudol som ešte privítať našich hudobníkov, mrzí ma to. Náš inventár Janko Šolc, ktorý to s náma už ťahá nejaké to 10 ročie.
Zároveň je tu nová skupina, dúfam, že sa uchytí v týchto podmienkach našich poľovníckych a bude nás doprevádzať aj na ďalšom plese. Je to projekt z Veľkého Krtyša. A týmto by som vás chcel pozvať do úvodného kola, potom na tanečný parket, aby sme tam neboli sami.
Sponzorom, ktorí hlavne prispeli na to, aby sme dnes tú tombolu usporiadali. A sú to Metalov, Korale Senohrad, pán Korčok, starostka pani Senohradu, pani magistra Turanová, obec Senohrad, priateľe podobníci Stavajča, Pora, Stedoň, KOB jednota Senohrad, penzionécia Tatárska Olnica, Marek Matejka, Kahal Senohrad, Indra Bek, Domino Slúka, Andrej Slúka, Vojenské lesy Piešovce, Brane Budaj, Oremová Božka, Senohrad, Víno Sedma, Peťo Miter, inžinier, Opeka Krupina, ODT Mont Zvolený. Dobrý večer. Vodom Zvolený, Mestské lesy Krupina, Vedúci. Muntilan Zvolený. Ahoj. Serva. Múzeum Lantov, PHZ Senohrad, Peznička Senohrad. A ty si prečo takto akože... Triediš? No jasné. Tvárim sa. To sú tie výherné. Poprosil by som našu, Ktorý má vyhrať? Ťažko povedať. To všetky nesedí. ktorú bude mať dozor na naše rezervovanie, pán Dorínsky. Neviem, tie sme nezaradili. Poprosil by som, aby vyzerala prvú cenu. To mi robí kávu? Ja. Mlieko, cukor? Vyhrať. A nie. Je to cena, Sponzor hlavný. ktorú vyhráva číslo 49 modré, Ačko. 49 H ako Hana. Ďalšiu cenu mám vedomo Teba mrkam, nie na nich. Masar Mirka, Krupina a vyhrávajú stupenka s číslom 17 žltá H. Od Hana. Ďalšou cenou je balík dobrých sladkostí, ktorých po sviatkoch potrebujeme stráviť. A je to stupenka modrá a má gratulujeme. Ďalšou cenou je dáčkové balenie, ktorú nám venovala Božka Oremová a je to stupenka červená
78 A ako Anna. Vedúci, na zdravie. No, kopni ho. 71 K Karol. Drevo chcem! A ponorení se výhercovi. Téma. 3D1. Kde bývajú fotky s Topkou? Či to máte iba pre seba? Ja nedávam to verejne, lebo... Ďalšou cenou darčekové balenie od poľovníckej Vedúci, spoločnosti. tak o toto sa jedná. A to drevo? O to drevo. O to drevo sa jedná hlavne. Ale to si musíš narúbiť. On mi ho narúbe. V sobotu je u mňa brigáda, on si ho narúbe. To sú dve poukážky. To je drevo a fitko, lebo si ho musí tam našliepať. No, kokot fitko, ty mi ho narúbeš. Môžem ti prísť pomôcť, ak chceš. Príjete? No, máš dobrú pálenku? V sobotu bude brigáda u mňa. A to je? Sebe chleby. Sebe chleboch, 25 je brigáda, bude vareno víno, na raňajky bude pečená húrka a na obed bude krkovička a šalát. A klobása ide. Klobása bude tiež pečená. No, Ale no Veronika, da sa nehlásiš tomu. Ten ľud bol akože mimo. Ale co zvedavý, ako chytíš toho vlka. Áno. Lebo my podľa pieskarov ho loviť vôbec Nemusí, lebo červené mám. No to si asi nevidí. Vlk je už tam. Ďalšou cenou je darčekové balenie modrá ako Karol. Toto budú venovalo Hundinám Zvolen. Gratulujeme. Ďalšou cenou je darkový kôš, ktorý nám venovala Korale Senohrad, ktorej zoskupením som aj ja. Nás šéf sa rozhodol, že vám veduje nejaké sladkosti. A je to možné? Viktor nechcel prísť, lebo sa nechcel vyzúvať. Smrdia Mali poď. Ďalšou cenou a už štvrtou, že sa dostávame do samého záveru, to mi poprosuje aj náš pán revízny. Ja neviem, čo je to za kamaráta. Niekto z nás furt. Furt? Hotela Halíč, keď si môžete objednať furt. 2 hodiny 47, keď som tu bol naposledy. A vyhráva ho červená stupenka. A keď budú vaše deti vďačné, keď vás uvidia, si zober, že aký si bol triezvy. Viete, na ochladenie chladnička kombinovaná, cenu nám venovalo poľovnícke združenie. Počkaj. A je to 14 biely L. Vojko. Tam bude bývať ten, ne? Potvrdzujeme aj náš pán revízny, to potvrdzuje. A prichádzame k samotnému finále. Páni trubači, fanfári, prichádzame k finálnej cene
Gratulujem, zobrať. Ako? Zobrať. Áno, na pleciach. Kilanovou cenou je prvá cena Odstrel srdca tretej vekovej triedy v Polievnickom združení Seniora. Pán revízii si to bere na zodpovednosť a vyhrávala stupenka červená 57K. Ako karči. Revízny je sklamaný, lebo to mala byť ženská. Čiže tým pánom alebo firmám, ktoré nám venovali tomu bolu, veľmi pekne ďakujeme. Vám, ktorí ste prispeli, tiež ďakujeme. A ktorí ste nevyhrali, ďakujeme tiež. A dúfame, že v nasledujúcom lese možno výročnom alebo nevýročnom, ako sa rozhodne pán dozorný. A pozývame vás na ešte nejaký výpredaj vstupeniek na kľúnicu, ktoré sa uskutoční po nasledujúcom kole, ktoré príde. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia. Dobre, pán, ďakujem vám. Dobre? Takto by sme sa mohli Ja by som poprosil, keby prišiel výherca poslednej guľovnice, pán Pavlov Adam. A aby to bolo objektívne, to nemôže potvrdiť aj náš notár, pán Dolínsky, aj pani starostka Senohradu, pani magistra Turanová. Ja nemám. Pani magistra, poď ku nám. Pani magistra bude dozerať na priebeh losovania. Budeme miešať. Osudie. Poprosil som pána Pavlovho. Zamiešal. Pána inžiniera. Dobre premiešaj. Pán inžinier vytiahol, pani starostka potvrdí, prečíta. Zelený lístok číslo 94. Pani starostka osvedčuje žrebovanie a vyhlasuje výhercu zbrane Luger, ráže Springfield. Zelený lístok 94. Miro! Počkaj. Ja som 94. Ja si zatrúbim. Tak si trúbi. Pani starostka, potvrdzuje pán zástupca. Potvrdzuje. Gratulujem. Asi odpadne. A otec ako odpadne. On sa asi nejí. No, prečo? Otcovi, keď dáš vedieť, tak na neho spadne lavina istú. Čiže teraz prichádzame do voľnej zábavy. Voľnú zábavu, ako máme ju predviesť nám
náš technik revízny, breakdance a tak. Vy, ktorí ste ešte chceli prispieť do tomboly, ešte môžete. Ešte sa nie je spať, ešte sa nie je spať, ešte je vonku tma, ešte je vonku tma, ešte sa nie je spať, ešte sa nie je spať, ešte je vonku tma. Stále, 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 stále! Ešte žijem, ešte môžem, ešte skáčem, ako noci, ešte idem, ešte rávam, ešte spávam, ešte rávam, ešte pijem, ešte vracam, a kedy, že spadne noci, postavím sa, idem ďalej, stále, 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 stále! Ešte žijem, ešte môžem, ešte skáčem, ako noci, ešte idem, ešte rávam, ešte spávam, ešte spávam, ešte ľudí, bude skákať, ešte si chcem zavolať, memoriálne, ešte je vonku tma, ešte sa nejde spať, ešte sa nejde spať, ešte je vonku tma, ešte je vonku tma, ešte sa nejde spať, ešte sa nejde spať, ešte je vonku tma. Ešte sa nejde, ešte sa nejde, ešte sa nejde, ešte sa nikam nejde, ešte sa nejde, ešte sa nejde, ešte sa nejde, ešte sa nikam nejde. Ešte sa nejde spať, ešte sa nejde spať, ešte je vonku tma, ešte je vonku tma, ešte sa nejde spať, ešte sa nejde spať, ešte je vonku tma. Ešte žijem, ešte vládzem, ešte skáčem ako vážem, ešte idem, ešte dávam, ešte spávam, neprestávam, ešte pijem, ešte vládzem, a keď je, že spadne na zem, postavím sa, idem ďalej, stále, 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 stále. Ešte žijem, ešte vládzem, ešte skáčem ako vážem, ešte idem, ešte dávam, ešte spávam, neprestávam, ešte budem, bude skákať, ešte si chcem zavolať, memoriálne, ešte tma. Ešte sa nejde, ešte sa nejde, ešte sa nejde, ešte sa nikam nejde, ešte sa nejde, ešte sa nejde, ešte sa nejde, ešte sa nikam nejde, ešte sa nejde, ešte sa nejde, ešte sa nejde, ešte sa nikam nejde, ešte sa nejde, ešte sa nejde, ešte sa nejde spať. Tak ešte sa nejde spať, pretože je tu Peter Víš projekt! Prvý šielnik žiada! A nám nechce žiť spať. Vraj to strpieť bude musieť, a šťastie zlá, kto si myslel. Si taká do chvíľ, než začnú šajrať. A raz, dva, tri, a! Že poskala, že bude jem.
viac ti neviem. Some friends of mine. A Saturday night, now we're having a time. Come on, shout, shout, knock yourself out. Come on, yell, yell, loud and swell. Come on, scream, scream. You know what I mean? Put another coin in the rhythm machine. Hey, we're doing the live with our hands in the sky. Foot stomping, baby, just for you and I. School was out about 2:45. We're having fun now. It's plain to see. Come on, shout, shout, knock yourself out. Come on, yell, yell, loud and swell. Come on, scream, scream. You know what I mean? Put another coin in the rhythm machine. Come on, shout, shout, knock yourself out. Come on, yell, yell, loud and swell. Come on, scream, scream. You know what I mean? Put another coin in the rhythm machine. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lined in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the street light. Been spending most of their lives living in the gangster's paradise. We've been spending most of their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most of our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most of our lives living in the gangster's paradise. Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my tin in my hand and a gleam in my eye. I'm a loped out gangster, set tripping banker, and my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? I'm 23 now, but will I live to see 24? The way things is going, I don't know. Tell me why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? We've been spending most of our lives living in the gangster's paradise. We've been spending most of our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most of our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most of our lives living in the gangster's paradise. Power and the money, money and the power. Minute after minute, hour after hour, everybody's running, but half of them ain't looking what's going on in the kitchen. But I don't know what's cooking. They say I got to learn, but nobody's here to teach me. If they can't understand it, how can they reach me? I guess they can't, I guess they won't, I guess they front. That's why I know my life is out of luck, fool. We've been spending most of